15. januára sa na oboch základných školách v Sobranciach konal zápis žiakov do prvého ročníka. Ako tieto zápisy na jednotlivých školách prebiehali? Klub mladých pri Centre voľného času v Sobranciach usporiadal benefičný koncert mladých kapiel a pomohol tak dobrej veci. Kam poputovalo dobrovoľné vstupné z koncertu, sa dozviete v Sobranskom magazíne. Januára prebiehal na oboch základných školách v Sobranciach zápis žiakov do prvého ročníka v školskom roku 2015-2016. Prvá základná škola v Sobranciach bude v novom školskom roku otvárať 3 triedy prvého ročníka. Plánujeme otvoriť 3 triedy. V prvej A triede by mala byť triedna učiteľka magistra Jana Gengeľová, v prvej B triede pani učiteľka Barnová a v prvej C triede pán učiteľ Balok. Popoludní začali prichádzať budúci prváci v sprievode svojich rodičov. Sme veľmi radi, že prišlo množstvo rodičov s maličkými detičkami, urobiť pre nich školu, ukázať školu bez stresu, bez strachu, bez obav, aby mali krásne zážitky z toho prvého dňa, kedy u nás v škole boli. Mali sme možnosť ukázať deťom tabletové triedy, vyskúšať si kernot test zručnosti predškolskej a školskej, kde deti ukázali, čo dokážu urobiť, pracovali, kreslili, maľovali a hlavne s úsmevom na perách. Taký malý žiačik prišiel ku mne a mi ukazuje na jedného, ktorý plakal a nechcel od mami ísť a hovorí: teta, a ja neplačem, ja som prišiel do školy. Ja hovorím: no to je výborné, takže v septembri nastúpiš k nám do školy. On hovorí: jak nastúpim do školy, keď ja už som v škole bol. A hovorím: no ale ty budeš ešte dlho chodiť do školy, a na to rev. Takže aký jeden, taký aj druhý. On si myslel, že tým, že príde jeden deň do školy, všetky povinnosti viacej už sa na ňo nevzťahujú. Tak také milé to bolo. Zápis žiakov na tejto škole prebiehal slávnostnou a zábavnou formou. Prečo ste prišli dnes do školy? Lebo je zápis. A čo to znamená, keď je zápis? Zápis prvákov, to znamená, že všetky detičky, ktoré sú tu, to sú detičky tie, ktoré pôjdu v septembri po prvýkrát do školy. Budúci prváci sa už na zápise mali možnosť zoznámiť nielen so svojimi budúcimi triednymi učiteľmi, ale aj s priestormi školy. Pozreli si, ako to vyzerá v školskej triede a sami vyskúšali prácu s učiteľmi či tabletmi, ktorými je škola vybavená a ktoré aktívne pri vyučovaní využíva. Zriadili sme nové odborné učebne s interaktívnymi tabuľami, ktorých je na škole 8. Plus sme otvorili novú počítačovú triedu, kde deti budú mať možnosť vyučovania informatiky aj v priebehu dopoludnia, aj vo voľnom čase. Na škole sa budú vyučovať 3 cudzie jazyky podľa výberu. To znamená, že bude jazyk ruský, anglický, nemecký. Máme 100% kvalifikovanosť učiteľov na vyučovanie cudzích jazykov, takže môžu deti si vybrať ako povinný predmet cudzí jazyk aj nepovinný podľa výberu. Súčasťou zápisu bol aj kultúrny program žiakov tejto školy, ktorým sa pred malými predškolákmi prezentovali. Otvorili ho žiaci prvého ročníka, vďaka ktorým mohli škôlkari vidieť, čo všetko sa v priebehu pol roka stihli prváci naučiť. Nepochybne veľkým zážitkom pre všetky deti bola slávnostná dekorácia za budúceho prváka. Pri nej si priamo z rúk riaditeľky školy budúci prváci prevzali pamätné listy, šerpu a akademický klobúk, ktorý celému aktu dodal slávnostnejší punc. Po oficiálnej časti zápisu sa prváci mohli tešiť na sladké občerstvenie, ktoré pre nich škola pripravila. V rovnakom termíne, teda 15. januára, sa konal zápis žiakov do prvého ročníka aj na druhej základnej škole v meste. Aj tu sa mali predškoláci prichádzali zapísať v sprievode svojich rodičov. Slávnostný zápis na škole otvoril jej riaditeľ Jan Valiga. Zápis do prvého ročníka na našej škole prebieha slávnostne. Chápeme to ako jednu veľkú slávnosť, ktorá je vyvrcholením aktivít, ktoré sme zrealizovali od začiatku školského roka v spolupráci s predškolskými zariadeniami a s našimi predškolákmi. Budúcich prvákov v priestoroch školy privítali okrem starších žiakov aj školskí šašovia. Medzi prítomnými škôlkarmi sme zisťovali, či sa do školy tešia a čo sa chcú naučiť. Teším. A na čo sa najviac tešíš? Na všetko. Áno. A na čo sa najviac tešíš? Na písanie.
Na zápise sa žiaci tejto školy predstavili viacerými vystúpeniami. O tie sa postaral školský folklórny súbor Sobrančaník. Budúcim žiakom prvákom sa prostredníctvom našej kamery rozhodli prihovoriť aj starší školskí harcovníci. Čo im chcú odkázať a prečo sa im bude na škole páčiť? Lebo sú to dobré učiteľky a je aj dobrý riaditeľ. No, veľa úspechov v škole, aby sa rozdávali im iba pečky, aby sa rozdávali jednotky, nie pečky, aby mali veľa kamarátov. Veľkým prekvapením bola prítomnosť balónového kúzelníka, ktorý sa postaral o to, aby každé dieťa odišlo domov s prekvapením v podobe balónového zvieratka. Od nového školského roka 2015-2016 budú aj na druhej základnej škole otvárať 3 triedy prvého ročníka. Pre budúcich prvákov má škola pripravených viacero zaujímavostí. Novinky, ktoré boli predstavené už začiatkom školského roka 2014-2015, samozrejme ostávajú v platnosti aj pre budúci školský rok. Pre prváčikov sa jedná o vyučovanie použitím interaktívnej tabule a nové formy vyučovania a samozrejme potom ich to čaká aj v tých vyšších ročníkoch. Ak vaše dieťa dovrší do 31. augusta 2015 6 rokov, je vašou povinnosťou zapísať ho na niektorú základnú školu. Ak ste sa 15. januára zápisu do prvého ročníka na základných školách v Sobranciach nemohli zúčastniť, stále môžete svojho predškoláka zapísať na povinnú školskú dochádzku. Školy ponúkajú možnosť tak urobiť až do 15. februára, osobne vo svojich priestoroch, telefonicky alebo prostredníctvom webovej stránky. Mládežníci z klubu mladých pri Centre voľného času v Sobranciach v spolupráci s občianskym združením Inak Sobrance zorganizovali počas Vianoc vianočný koncert mladých kapiel, na ktorom vystúpili mladé sobranské kapely. Zaujímavosťou je, že všetci členovia týchto kapiel sú spojení s klubom mladých. Išlo už o druhý ročník benefičného koncertu a tak ako v minulom roku aj teraz bolo vstupné dobrovoľné a výťažok z koncertu bol venovaný na charitatívne účely. Pred rokom peniaze z koncertu putovali do detského domova v Remeckých Hámroch a v tomto roku sa mládežníci rozhodli výťažok venovať zariadeniu pre seniorov v Sobranciach. Vyzbierané prostriedky do zariadenia odniesli zástupcovia týchto kapiel spolu s vedúcou klubu mladých. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí prišli na benefičný koncert a pomohli tak dobrej veci. V druhej polovici januára sa v Sobranciach konalo druhé zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto roku. Čo bolo predmetom rokovania, aký bol priebeh a ako hlasovali poslanci, vám sprostredkujeme už v najbližšom sobranskom magazíne. Dovidenia.